Mať v živote po boku dobrého priateľa v podobe koňa je nesmierny dar. Je preto našou povinnosťou dobre sa o ňoho postarať, najmä keď sa nachádza v období života, kedy je zdravie už krehké, a teda v ich starobe. Nám nenahraditeľne pomáha udržať vo výbornej kondícii a zdraví nášho stále aktívneho 27-ročného plemenného žrebca Harryho fantastický prírodný produkt Incapet Kolagén, 100% čistý bioaktívny kolagén. Od iných produktov sa odlišuje jeho pôvodom. Je vyrobený z morských rýb a obsahuje až 3 typy kolagénov, ktoré telo zvierat obsahuje a potrebuje najviac. Účinky a potreba samotného kolagénu pre pohybový aparát, kožu a kopytá sú známe už roky a v prípade tohto produktu sme si istí, že nášmu Harrymu podávame kvalitu, čistý naturálny produkt bez aditív od českej firmy, ktorá je na trhu už 10 rokov a môže sa pochváliť víťazstvom testu v kategórii kĺbová výživa pre zvieratá. Pre jednoduchosť dávkovania obsahuje samostatne balené množstva dennej dávky, nie je potrebné žiadne váženie, meranie, odlievanie, dávkovanie, ktoré zdržuje a nehovoriac o neporiadku, ktoré priznajme si častokrát pritom narobíme. Harrymu ho jednoducho pridávam do krmiva a tým, že neobsahuje žiadne aromatika a príchute, neruší chuť a vôňu jeho obľúbeného krmiva. Podávaním tohto produktu sme si istí, že Harry dostáva to najlepšie a aj vďaka tomu tu bude s nami ešte veľmi dlho.